Máme babku, takú inú. Nepestuje zeleninu. Nevypeká, nevyšíva, nevyvára ako divá. Vôbec nemá sivé vlasy, dáva si ich farby. Hravo zvláda každý cvik, jogu, zumbu, aerobik. Pod chvíľou si čosi značí do poznámok počítači. Facebook, Skype a internet, to je celý babkin svet. Dedo je tiež taký iný, stvára s nami lotroviny. Venuje sa stavbe lodí, tenis hráva, na golf chodí. Minule mu napadlo zahrať s nami divadlo. Najviac sa mi na ňom páči, že sa vyzná v počítači. A čo neviem po svete, to mi nájde na nete. Naši starí rodičia, tí nás divže nezničia. Behať, plávať, na výlet. Či už v lete, a či v zime, my sa s nimi nenudíme. Nech sa im len dobre darí. Nech nemajú čas byť starí. Jedna stará múdrosť hovorí, starobe sa nevysmievaj, lebo práve k nej smeruješ. Niekto si ju uvedomí skôr, iný si ju dlho nechce pripustiť. Naše dni často sprevádza rýchlosť, stres, povinnosti. Takmer všetci sme zamotaní do tohto klopka, v ktorom nenachádzame začiatok ani koniec. A dni rýchlo plynú. Už nám striebro vlasy skrášli, ruky, nohy oťaželi. Dávno mladé roky prešli, odrazu sme zostarili. Nebudeme smutní z toho, že to prišlo prirýchlo. Aj v jeseni žitia nášho dá sa prežiť šťastia mnoho. Úsmev skrášli naše tváre, keď nám naše deti prinášajú potomkov. Vtedy nám vždy od radosti bije srdce ako zvon, keď nám tieto ratolesti naplnia náš pustý dom. Opäť je tu jeseň, nádherný čas, kedy sú stromy odeté do pestrofarebných šiat. Tak ako v prírode ubiehajú ročné obdobia, tak nejako sa i človek umíňa rok za rokom a pomaly nastáva jeseň jeho života. Aj touto cestou by sme vám chceli zapriať pevné zdravie, úsmev a veľa radosti zo života. Nech je jeseň vášho života plná farieb a nech každá z týchto farieb znamená jedno krásne obdobie vášho života. Vážení prítomní, prebývajte dlho medzi nami a tešte sa z Božích darov. Zanechajte i vy v krvu svojich najbližších zrniečka čistej ľudskej radosti. Nech sa každému z vás po šťastí naplniť srdce slnkom a lásku nosiť v náručí v plnom zdraví a ešte viac jej dostávať. Dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom popoludní, ktoré je venované vám z príležitosti mesiaca úcty k starším. A zároveň mi dovolte, aby som odovzdala slovo pánu starostovi, či ho zároveň prosím o príhovor. Vážené dámy, vážení páni, milí Špačinčania, začnem slovami nemeckého filozofa Josefa Piepera. Človek je bytosť odkázaná na to, aby jej niekto čas od času povedal, je dobré, že si. Som úprimne rád, že vás môžem pozdraviť pri príležitosti mesiaca úcty k starším. Skláňam sa v úcte pred rokmi, ktoré ste naplnili pre blaho našej spoločnosti, našej obce a vašej rodiny. Na prejav úcty nestačí len 1. október, Svetový deň seniorov, a následne celý október ako mesiac úcty k starším, kedy si pripomíname zásluhy starších občanov o náš dnešok. Ale úctu treba prejavovať počas celého roka v rodine, v obchode, v kostole, jednoducho všade. Kto sa naučí vážiť si šediny, nemusí sa báť, že zostane nepovšimnutý. Staroba neznamená koniec životnej aktivity. Život je treba prežiť aktívne, ak to dovoluje zdravotný stav. Želám si, aby v tomto mesiaci viacej ako v iní sme sa aspoň na chvíľu zastavili, jeden druhému povedali milé slovo, povzbudili sa a možno aj nebáli sa povedať, že sa máme radi. Lebo všetko na svete môže človek zastaviť, každý pohyb, každý nepokoj, čo však nezastaví, nespomalí, je čas.
Čas plynie ako rieka nášho života. Míňa sa deň za dnom, rok za rokom a my sa v určitých chvíľach zastavíme. Človeku sa neraz premieta jeho doterajší život. Uvažuje o zmysle ľudského bytia, o zmysle nášho života. Každému z nás život nadelil aj nejaký kríž, ako sa hovorí, nie kríža bez kríža. Dôležité však je, aby sme ten kríž s láskou zdvihli a hneď sa nám ľahšie pôjde vpred. Určite na svojej prejdenej ceste objavíme aj krásne chvíle, chvíle lásky, chvíle šťastia, chvíle radosti. V závere dovolte sa mi poďakovať za spoluprácu počas celého volebného obdobia. Spolupráca s vami bola pre mňa potešením. Je neuveriteľné, koľko energie viete rozdať napriek tomu, že život nebol a nie je pre vás ľahký. V mene svojom, v mene poslancov obecného zastupiteľstva, v mene obecného úradu vám úprimne prajem, aby ste boli ešte dlhé roky zdraví a šťastní. Aby ste nikdy nepocítili samotu, aby sa vždy našiel človek, ktorý kráča s vami a nie len vedľa vás. Ďakujem pánovi starostovi za príhovor a dovolte mi ešte na záver prihovoriť sa slovami pána Štepku. Povedzme si to pravdu. Človek dokáže skoro všetko. Urobiť dýru do sveta, aj do domu. Urobiť si pekný dom, ale aj peknú hábu. Vyzírať jak pekný hrdina, ale niekedy aj ako pekný idiot. Niekedy dokáže byť na svete aj 100 rokov. Ale ani 3 minúty podvodu. Dokáže obstojne hrať na klavíri, aj na nervy. Skáka do reči a aj potyčí. Ale človek by si nemal toho až koľko navýšľať, lebo je len človek. Nedokáže vonať ako lipa a len tak ako topol sa rozmnožovať vo vetre. To dokáže len Božá príroda. A preto by si mal človek celkom skromne povedať, ešte tak mnoho toho nevím. A preto sa budem na svet radšej vácej čudovať, jako svet mení. Lebo pri čudovaní nechápu stromy a neryby, ale rastú stromy a padá snah. A všetko je na svojom míste, tak, jak má byť. Tak, ako keď je na jar naozaj jar, v lete, keď je leto, na jabloni jablčko, na človekovi hlava a v človeku srdcom. Dovolte mi, aby som vás ešte raz srdečne privítala a zároveň, aby som odovzdala slovo i pódium Trnavskej cymbalovke, ktorú medzi nami srdečne vítam. Prajem vám príjemný záver. Thank you.
mesta túlajú. Hledajú cívečku, jadu tam nemajú. Pozývá cívečka, zemená sa horí. Takovou nájdete, pevná sa horí. Zadím, že chcem s pekným a chlapca mám. Stredný hrad.
Thank you.
Zahraj na zelené zemko, nezapomeň.
Thank you.